Milí přátelé, krásný den. Já vás moc zdravím u dalšího vysílání pořadu Na vlně. Naším dnešním hostem je už podruhé a já mám radost Vladimír Červenák. Ahoj Vláďo, moc tě zdravím a vítám u nás. Zdravím ťa aj ja, Helenka, aj našich divákov, aj tvojich divákov. Srdečne pozdravujem zo Slovenska. A já se tě zeptám, představ si, mám pro tebe hádanku, jaký díl pořadu Na vlně dneska vysíláme. Já jsem ti to neřekla dopředu. A, Jaký díl? Co myslíš? no, myslíš, koľkátý poradí? Ano, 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 číslo. Wow, tak toto sa ti priznám, že nemám potuchy. Bez voja a bez klamať nebudem, to nemám o zvyku, vymýšľať si tiež nie, keď neviem, hovorím nie. Teda Je neviem. to, je to stý díl. Ty, wow, Takže tak to mám tebe na šampanské stý díl. strieľame. A ještě dneska, když jsem se zbudila, tak jsem si uvědomila, že nevím, jak je to u vás, ale u nás je dneska Vladimír, u U nás nás, pátek, u nás je to v júli. u vás je to v júli, Červenci. ale potěšilo mě, můj táta byl Vladimír, můj milovaný táta, a dneska mám tebe jako Vladimíra a stýdil, tak se mi to prostě líbí. Tak mám z toho radost. Meno Vladimír, v istých obdobiach sa mi to nie veľmi páčilo, že mi dali toto Aha, meno. Tak môžem. Lebo tak mi to pripomínalo je istého totalitného vodcu, ktorý začal revolúciu výstrelom z Aurory. aha, A v súčasnosti to je tiež také meno dosť pretraktované v všeobecnom priestore. Ale naučil som sa ho mať rád. mhm, Tak pre príbeh, akým som ho dostal. Moja mhm, mama mala úplne iné meno pre mňa vybraté a zmenila ho až v pôrodnici na základe toho, že priateľ sestričky, ktorá sa o ňu s láskou starala, sa volal Vladimír a mali sa brať. A jej sa to tak mhm, zapáčilo. A nám ja si myslím, že cez tú emóciu lásky, že teda naozaj cítila veľkú takú blízkosť s tou sestričkou, hoci to bolo proste personál v nemocnici. A na základe tohto to rozhodnutie urobila proste okamžité, také intuitívne. Takže myslím si, že ja toto meno som si nejak pritiahol a veľa som o tom premýšľal, že prečo, čo to je vlastne Vladimír. mhm. Niekto si to vysvetlil, že Jo, to sú tí vládcovia sveta, ale myslím si, že to je, má aj hĺbší význam a to je ten, čo potrebuje preukázať ten vnútorný mier. mhm, Vládne svojmu vnútornému mieru. A odkedy mhm. som prišiel na túto interpretáciu, tak sa mi to meno veľmi páči. To je krásné. Já v tom slyším právě ano, tu vládu v míru nebo vládu míru. Mír, krásný. My jsme spolu před nějakým časem natáčeli první rozhovor a vím, že si podnikl nějakou cestu nebo nějaké cesty, tak mě jako napadlo jako otázka, protože nemám nic připraveno jako vždycky, eh, co se vlastně u tebe změnilo v životě, třeba vnitřně, jestli se někam posunul, uviděl něco nového, co vlastně, co se děje a jak se máš? Ďakujem veľmi pekne za túto otázku. No, zažil som tri také veľmi zaujímavé cesty. Bola to Mhm, cesta do Butánu, čo bolo pre mňa osobná skúsenosť so zážitkom blízkosti, veľmi intenzívnej. A cítil som blízkosť s ľuďmi, s ktorými sme sa tam stretávali, aj s ktorými sme tam boli celý čas v kontakte. Cítil som, hoci sme sa predtým nepoznali. Cítil mhm, som blízkosť s tým prostredím, ktoré bolo veľmi prívetivé, láskavé a krásne, harmonické. A pritom tam bolo cítiť veľká úcta k minulosti. Že to mhm, nové s tým starým sa tam tak veľmi, veľmi pekne prihováralo jedno druhému. A tretia úroveň blízkosti samého seba k sebe. mhm, Že nikdy som si nebol tak blízky a ten pocit mi už zostal. mhm. Týmto pocitom som potom cestoval. V januári som bol v Indii mesiac s dvomi skupinami. Zažili sme tam veľmi hlboké vhlady a ponory. Tá India vyťahuje z nás všetky naše neukončenia, všetko to, čo ešte Mhm. čaká na to, aby sme rozpoznali. A následne teraz nedávno, cez to veľkonočné obdobie, som strávil 2 týždne s jednou skupinkou mojich žiakov v Japonsku. No Mhm. a to bolo teda ako čerešnička na torte, lebo tam som išiel so zámerem vidieť, ako to vyzerá, keď celá komunita, národ, štát žije tú my kultúru. My sme zvyknutí na ja kultúru. Ja som na prvom mieste a odo mňa, od seba odvíjam všetko ostatné. Mhm. A tí Japonci to majú opačne. Najprv je my a potom až je to ja. A chcel som to vidieť, zažiť, ako sa to prejavuje v bežnom, každodennom, obyčajnom živote. Či to je vôbec vidieť. Áno. A bol som úžasnutý ako veľmi. Ale nebolo to len taký ten slepý obdiv k tomu,
Je to vyspelá, civilizovaná krajina a žiadny návrat do 200 rokov dozadu, alebo takto nejak. Mm. Ale to je že proste prítomnosť. Civilizačne je to, a myslím, až budúcnosť. Technologicky to, myslím si, Mm. že tak za 100 rokov tu možno niečo také budeme mať, čo oni už dneska žijú. Ale čo bolo veľmi silné, to bolo vidieť aj ich tiene, ich Mm. strach, ich strach urobiť chybu napríklad, strach Mm. zo zlyhania. A ako to majú veľmi hlboko v sebe, ako už pri náznaku, že niečo nie je v poriadku, alebo vznikol nejaký drobný chaos, majú okamžite všetky, sa v nich akcelerujú všetky síly vnútorné, aby dali veci do poriadku, aby boli v súlade, tak ako to vidíme v Mm. tých záhradách japonských, harmonických, tak tá vonkajšia harmónia, aby bola aj v nich. A keď to cítia, že niečo nie je v poriadku, na to by som mohol rozprávať veľa príkladov, ktoré som tam zažil, z nášho pohľadu také banality. A oni to majú ako drámu proste, kým proste Mm. nedajú do poriadku tie veci, ktoré vidia, že nie sú, tak proste idú a dotiahnu a nenechajú to proste tak, nenechajú, a to nevadí, nekývnú rukou, ale proste až keď vidí, že on teda robí svoju prácu dokonale. No, týmto žijem veľmi nesmierne teraz, lebo som tie 2-3 týždne po ceste a stále sa tu vo mne ešte ukladá a si to tak uvedomujem, že v čom je to iné, mať silnú mykultúru a dať ten prednosť. Tam aj odpoveď na tú otázku, prečo je toľko samovrážd v Japonsku. No práve preto, lebo pre nich zásadne zlyhať znamená tak silnú stratu integrity a vlastne oni radšej volia odchod z tohto sveta, ako by mali žiť v tej hambe, že poškodili ten celok, alebo mu ublížili, alebo Mm. nejakým spôsobom ho poškodzujú svojou nevedomosťou. Veľmi veľa je toho. Toto je na Mm. dvojhodinové rozprávanie. Natrafila si teraz na veľmi citlivú oblasť môjho prežívania súčasného, lebo stále to mám v sebe a stále hlbšie a denne si uvedomujem ďalšie a ďalšie súvislosti, ktoré Mm. vyplývajú z toho. Mm. Nie som nekritický pozorovateľ, ktorý len obdivuje Japonsko. Hovorím, videl som tam aj tie tienisté stránky. Možno pre mňa osobne, alebo pre nás Európanov, by bolo veľmi ťažké sa prispôsobovať ich kultúre. To je problém toho, prečo Japonci sú radi, keď tam turisti prídu, prejavia veľkú úctu, rešpekt, ale vidno aj, že Mm. vidia, že nevidíme, vidia, že nechápeme ich hlboké prežívanie reality a držia si odstup. A to Mm. je to, čo mnohí povedia, že aj tam žili niekoľko rokov, ale necítili sa prijatí. Je veľmi Mm. ťažko byť prijatý. Ja poznám ľudí, ktorí tam žili 4 a možno aj viac rokov, hovoria skvelo aj japonsky a dodneska nepochopili tú kultúru a vlastne nepochopili zdroj ich konfliktov, napríklad keď tam mali. Nie je to jednoduché. Mm. Mě tam zaujalo, nebo já z toho vnímám takový určitý u nich jakoby tlak na sebe sama, na ten výkon, trošku možná touhu po nějaké dokonalosti. A přišlo mi tam, že bychom dneska se mohli podívat na téma nějakých hodnot. My jsme to zmínili i trošku, už jsme to načali minule, i ten chaos v hodnotách a vůbec tady, co si představujeme pod tímhle slovem. A přijde mi, že to teď hezky je tam taková analogie s tím Japonskem, protože když to třeba přenesu na svoji zkušenost, nebo co vnímám, že se děje kolem, nebo s čím chodí lidé, tak ten strach třeba z toho selhání, z toho, že nebudu přijímaný, z toho, že udělám chybu, jak vlastně jsme se naučili už v té škole, je velmi rozšířený. Vnímám to teď často i u dětí a mladých lidí. Jak to vnímáš ty tady tohle téma v tom našem československém kontextu? Tak zo zlyhania je jeden z koreňových strachov. Mm. Blokuje to koreňové energetické centrum, v ktorom vlastne energia vstupuje do nášho toroidálneho pola a vytvára vlastne naše vedomie a našu vitálnu životnú energiu. Teda je Mhm. súčasťou toho, čo my hovoríme, čo voláme imunitou. Imunitný systém je systém, ktorý vlastne udržiava rovnováhu v našom tele a otvárame sa energii a vedomiu. To je imunitný systém, teda životná vitálna energia. Aj brána do toho vnútorného toroidálneho pola, energoinformačného pola, ktorým sme, lebo sme z energie celý. Naše hrubohmotné telo je nízkofrekvenčná energia a tie vyššie frekvencie sú vedomie, následne emócie a potom samotná energia, ktorá
ktorú poznáme aj vo forme no, ako nositeľ dát a nositeľ sily, poháňa počítač, cez ktorý teraz rozprávame spolu a Mm. nesie aj tie dáta, ktoré tu odovzdávame si vzájomne. Takže strach, je to jeden z koreňových strachov, koreňový, a ten strach z odmietnutia za strachom z odmietnutia, lebo odmietnutie je najväčší trest, ktorý človek môže zažiť. Sme sociálne, spoločenské bytosti a odkázané na symbiózu s ostatnými formami života. Čiže môžeme sa aj označiť ako symbiotická bytosť. Žije v symbióze s baktériami, a to je na našej pokožke, v nás, vo vzťahoch k prírode, k rastlinám, zvieratám a ľudia medzi sebou, a na úplne konci toho radu je vzťah sám so sebou. Mm. Takže žijeme vo vzťahoch a vylúčenie z týchto vzťahov vnímame ako ťažký trest, ako smrť. Čiže za tým je ten strach zo zlyhania. Ak urobím chybu, zlyhám, hrozí mi trest. Mm. To už od malička sme zažívali. Ak neurobíš, do toho nevyniesol si koši, zarach. Máš zaracha hodinu, 2, 3, 4, 10. Spoločensky máme zákony, porušuje zákon, máš sankcie, pokutu, až po trestné činy, a tam už prídu tresty, odňatie slobody, najvyšší trest. Áno, kedysi to bolo odňatie života, trest smrti. Mm. Aká sme sa dostali sem, to bolo veľmi ľahko a rýchlo zneužívateľné, ako odstrániť súperov. Takže toto sme pochopili, že nie je cesta. Takže v civilizovaných krajinách už trest smrti nemáme, Bohu vďaka za to, ale máme iné formy, ako sa inšpirovať, ako sa učiť, ako žiť správne. Cesta porozumenia, cesta etikoterapie je touto cestou. Mm. Ako netlačiť na seba zo strachu. Ak zistujem, že tlačím na seba, chcem byť dokonalý, to znamená, sa vidím ako nedokonalý. A to Mm. je neúctivý pohľad na seba. Takže keď mám seba úctu, tak vidím tú božskú dokonalosť v sebe, ale zároveň som vnútorne nastavený vidieť aj tie isté stránky, ktoré mi unikajú, ktoré mi potom prinášajú do života chaos. A toto myslím si, že Japonci, keď sme tak tých dotkli, majú veľmi dobre rozpoznané aj vďaka tomu, že sú civilizáciou, kultúrou, ktorá už 2500 rokov má štát. My sme teraz nedávno oslavovali 100. výročie spoločného československého štátu. Vy, Češi, máte aj svoju kráľovskú minulosť, keď ste mali svoj český štát. My Slováci sme boli vždy súčasťou uhorského štátu. Aj to bol náš a je, a hlásime sa k nemu. Ale tých 100 rokov československého štátu vzájomnej blízkosti kultúrnej je pre mňa osobne veľmi, veľmi dôležitá tá etapa. A osobne považujem za veľmi veľkú chybu, že sme sa rozišli, hoci chápem ten zmysel, prečo sa to stalo a prečo je to nakoniec dobré, že sa to stalo. Lebo nás to môže nakoniec ešte viac priblížiť. Už nie sme v závislom Mm. vzťahu a sme slobodní a viac vidno naše tiene, už ich nemôžeme hádzať jeden na druhého. To preto, lebo oni, lebo to ja, my sme tí Slováci stále tie obete sa cítili a takto. Takže z tohto pohľadu správne, ale ja si vnímam, že už príchodom Bezdeka na Slovensku, keď Masaryk vyhlásil to heslo tí najlepší na Slovensko, keď vznikla Československá republika, tak prišiel a proste celý svoj život, 10 rokov tu pôsobil a zakladal Červený kníž, 42 chovancov odchoval, ako svoje vlastné deti podporoval hladných, chudobných, liečil zadarmo. A to sa dialo masovo, to proste spústa českej inteligencie prišla na Slovensko budovať to Slovensko a v tom 38. roku Hlinka, Tiso a títo proste ich poslali domov, choďte domov. Toto je veľká krivda a myslím si, že ešte dlho budeme musieť opakovane hovoriť, Češi, ďakujeme. Ďakujeme. Mm. Mm. Tí Japonci majú 2500 rokov, prosím ťa. Mm. 2500 rokov budujú svoj štát. 250 rokov tam bol šogunát, keď vládol, ktorý založil jeden veľmi významný šogun a vtedy bol väčšou autoritou ako cisár, čo v Japonsku je ako nepochopiteľné úplne, lebo cisár je stelesnením božského na zemi a vo vychápaní šintoizmu. A ten šogunát trval 250 rokov a tých 250 rokov platilo pravidlo, že nikto cudzí nesmel do krajiny vstúpiť a nikto, žiadny Japonec, nesmel ju opustiť. Mm. Koľko generácií za 250 rokov, keď boli úplne uzavretí. A oni si v tom čase vybudovali vedomie zodpovednosti za to, ako žijú, ako majú krajinu. Mm. A toto je za tým. Čiže ja za tým nevidím ten strach, že byť dokonalý a keď nebudem, tak ma odmietnú. Mm. Také niečo, že odmietnúť, to je proste smrť. To je úplne jasný koniec. Ak si vyčlenený, tak
Prečo tí samurajov, prečo tie samovraždy vlastným nožom, keď sa porušil zákony, prečo tá obrovská úcta k autoritám tam rešpekt vzájomný. To vidíte bežne na prechode prechodcov, to som bežne zažíval. Prešli dievčence školáčky cez prechod, mali semafor zelenú a otočili sa k smerom k tým autám, ktoré čakali a poďakovali za to, že im teda že mohli bezpečne prejsť. A toto sa tam deje na každom kroku. Mm. Na druhej strane, samozrejme, sú tam aj tie isté stránky toho. Večer prichádza to temné obdobie, keď potom sa prebudzajú pudie a aj veľa deviácií je v Japonsku práve tí ľudia, ktorí toto neunesú, ten tlak Mm. obrovský. Mm. Lebo je to už dneska otvorená krajina, vnímajú, ako sa žije inde, cestujú, ale dá sa z toho nesmierne veľa porozumieť tým našim vzorcom, ktoré nás ovládajú. A to je to aj tá tvoja otázka. Ospravedlňujem sa, že takto dlhšie, ale ako uviesť ten kontext toho porozumenia, pochopenia naozaj nedokážem v pár vetách. Určitě. Možná, kdybych tě, Vadí, mohla poprosit malinko hlasitěji. Aha. Doufám, že se... Jo, Toto děkuji je moc. jeden z aspektov mojich ciest posledných troch. Stišujem sa. Já tomu ale úplně rozumím, já jsem po Bali skoro přestala mluvit a jako zpomaluju, víš, taky. A já jsem to cítila z tebe, že takový, jo, A jo, to děkuji. je tá vnútorná bázeň k tomu, čo hovorím. Jo, jo, jo. To sa mi ani nedá hovoriť na hlas. Hmm. Je úplně, to cítím. Mě napadl ten Bhután. Pokud se nepletu, tak je to ten stát, kde se říká, že jsou nejvíce šťastní lidé. Ano. Oni nemerajú hrubý domáci produkt, ale merajú hrubé domáce šťastie. Ano, oni mají štěstí. A když se bavíme vlastně dneska nejen o těch hodnotách, tak v čem, jakoby, a říkal si ty 3 fáze té blízkosti, to bylo krásné na začátku, v čem vlastně oni můžou být u nás, pro nás inspirativní? Když si vezmu jenom tak běžného tady člověka u nás, jak pořád vlastně remcáme a stěžujeme si a vlastně nemáme na co, to jsme narazili i na tom Bali, jak oni nemají skoro nic, ale jsou šťastní v tom, co se děje právě teď a co mají. A ti Bhutánci, čeho jsi tam všiml třeba jiného? No práve toho, že žijú viac v prítomnosti. Hm. Že je tam veľká úcta a rešpekt vzájomne medzi sebou, ale je to aj k tej prírode, aj podobne aj v tom Japonsku. A samozrejme v tom Butane je to pomerne jednoduché, lebo ich je 700 000. To je Mhm. veľká krajina, väčšia ako Slovensko, možno ako Československo spolu. A, a žije ich tam 700 000. Od Číny sú oddelení Himalájami, tam sú chránení. S Indiou majú veľmi dobré vzťahy a to je ich sused a majú skvelé prírodné podmienky, takže silné rieky produkujú veľa energie. Tam je elektrika zadarmo, každý občan má energiu zadarmo. Kúria, Hm. svietia, elektrická energia. Tu potom vymieňajú za palivá, ktoré dovážajú. Takže ten základný bazálny dostatok tam majú. Ale Hm. majú aj chudobných ľudí, ktorí žijú veľmi skromne a majú aj tí, ktorí si môžu dovoliť viacej. Ale aj ten najvyšší predstaviteľ tej krajiny, král, žije pre ľudí. V jednoduchom dome, takom ako takmer všetci ostatní, majú aj paláce, ale to sú reprezentatívne priestory. Ale on žije v takom domčeku ako aj ostatní. Cestuje s nimi, bežne ho stretávajú, keď letí niekam do zahraničia, tak letí bežnou aerolinkou, nemá svoje zvláštne lietadlo a tak ďalej. Takže tú blízkosť tam pestujú a oni dostávajú pocítiť, že každý z nich je dôležitý. A toto je to spoločné, čo som videl aj v Japonsku. Každý človek má priestor preto, aby zažil, že je potrebný a dôležitý. Nemusia hľadať svoju užitočnosť, svoju víziu, Hm. svoju misiu. Nie sú tak prázdni vo vnútri. Ich pohľad nie je smerovaný len von a nehľadajú to šťastie len mimo seba, lebo to je dôvod nespokojnosti, prečo repceme a sme nespokojní. Lebo to vonkajšie nás nemôže nikdy uspokojiť. Lebo to je ako keby si chcela zažiť plnohodnotné milovanie, to, ktoré vidíš na plátne v kine. Hoci by si to tam bola na tom plátne ty. No ale to je len spomienka alebo obráz. Ale cítiť človeka, jeho blízko, jeho dotyk, jeho vôňu a tak ďalej, všetko, čo s tým máme spojené, to môže ten, keď prežívaš ty, vnútri, v sebe. A keďže my si myslím, tá jakultúra sa nazýva jakultúrou, ale skutočne, že žijeme ten život vonkajší. A oni Hm. sú bližšie k sebe vnútri, viac si uvedomujú svoje vnútorné prežívanie, je to vidno, a potom sú spokojní tak, ako dokážu mieru intenzitu svetla v sebe rozžiariť, a tá miera intenzita svetla je tá miera spokojnosti, pokoja. Hm. Čím väčší pokoj vnútri, tým väčšia radosť vnútri, tým viac svetla vnútri. A toto vnútorné naplnenie potom prináša to, že to, čo vnímam v sebe, to vidím aj na vonok. A na čo pozriem, to ma miluje. Hm. Lebo milujem ja.
Keď milujem život v sebe, tak som milovaným. A čokoľvek na mňa prehovorí, tak cítim lásku. Aj keby mi niekto niečo pekné hovoril, tak sa ma to nedotýka, lebo je Mm, to tak vysoká frekvencia, ktorá nemôže ublížiť. Ale skôr budem súcitiť s tým, kto žije taký život, že vidí len tie zlé veci na niekom inom, mm, alebo má strach. Treba ten strach urobiť chyby v živote, to je mm. strach z zlyhania. Na co pozriem, to má miluje. To je krásné. Mhm. To vnitřní naplnění, o kterém mluvíš. Mně tam jde teď hodně slovo vděčnost, kterého jsem si já všimla v poslední době i v okolí své, mimo teda tady naši oblast, ale i u sebe, na tu větu, kterou jsem teď svou slovenštinou zopakovala po tobě, že mám pocit, že čím více dokážu jakoby uctít a uznat ty malé věci a to všechno, jakékoliv pozitivní aspekty, které mi ten život přináší, že tím úplně na to úžasle hledím poslední dny, jak tím více mi toho přichází. Jak to není prostě náhoda a jak opravdu, já to mám ráda i z pohledu vlastně třech principů a transformativního, že všechno se děje zevnitř ven, jak si teď krásně popsal. Když vezmu tu vděčnost a dotkneme se Bhutánu, třeba Indie a Japonska, když dneska jedeme tady v těch krajinách, kde jsi byl, eh, je tam nějaká spojitost, anebo naopak nějaký rozdíl podle tebe? Rozdiel v čom? V tom vnímání té Ako vděčnosti. vnímaní vďačnosti. Ano. Vyjadrujú v podstate na každom kroku. Ako to arigato gozaimasu, to je ďakujem, ale to je, arigato je ďakujem japonsky. Ale arigato gozaimasu je také ďakujem, my to aj nevieme preložiť. Ako Mhm. s nesmiernou úctou. To je takéto veľmi úctivé ďakujem. Čiže majú ďakujem a majú úctivé ďakujem. A, Mhm. a to úctivé ďakujem je tam všade počuť. To, keď ti niekto dvere podrží, keď si niečo zaplatil, keď niekam si sadol, dal si niečo, si kúpil, proste stále, neustále som to počul. A Mhm. to bolo niečo podobné aj teraz, keď si ma nasmerovala moju pozornosť na to, to bolo aj v tom Butáne. A často to zažívam aj to Dania Vád v Indii, že pre nich to ďakujem vychádza tak zvnútra. Nie je to len takéto naučené klišé, že Mhm. treba povedať Mhm. ďakujem, lebo som dobre vychovaný. A to ďakujeme také presne tej istej frekvencie ako aj iné slova, ktoré hovorím. Ale to ich ďakujem je také znútornené, prežité, má vnútornú silu a je tak vyjadrené. Toto mňa úžasuje, že žasnem nad tým, že akú silu má ich vedomie, že sa takýmto spôsobom prejavuje na vonok. Že tú Mhm. vďačnosť ani nemusia, to slovo počuješ, ale to aj cítiš zároveň. To nie je len počutý zvuk. To je niečo, čo ťa okamžite ti dáva pocit bezpečia, dá ti pocit, že si dôležitý, pozdvihuje ťa to a, a dostávaš tú hodnotu, že ty si dôležitý človek. Mhm. To som si všimol, že aj keď robia veľmi jednoduché zamestnania v všetkých tých krajinách, tak oni sú nesmierne šťastní, že to môžu robiť. A zároveň vnímajú, že ich to naplňa, že on je v živote dôležitý a dostáva tú hodnotu. On nepotrebuje meniť prácu každé 2 roky. Japonci bežne pracujú 40 rokov v jednom povolaní a robia jednu prácu. Lebo keď ju robí, tak je proste, on je král v tej chvíli. To, čo robí, je dôležitý. To môže byť jednoduchý zvrátnik, alebo SBS, by sme nazvali u nás, ktorý je oblečený v kravate v obleku, stojí na kraji chodníka a keď nejaké auto z brány potrebuje výjsť na cestu a prechádza chodníkom, tak tam zastaví tých ľudí, má nejakú plácačku v ruke, dá im najavo, že tu teraz pôjde auto, pokloní sa im, poprosí ich očami, aby sa zastavili, že to bude takto bezpečné pre nich, dá signál tomu autu, že môže bezpečne výjsť na tú cestu, Mhm. vyjde aj na cestu, zastaví dopravu. Zase nie len tak, že stojte, ja nemôžete prechádzať, ale on sa najprv ukloní, požiada očami, prosím, zastavte, teraz tu potrebujem pustiť toto auto von na cestu
na znamenia, ktoré sú dohodnuté, ale tam stále cítiš to vnútorné, že to je s tou úctou hlbokou. Že on si uvedomuje, že možno niekoho teraz zdržiava, niekomu robí nejakú ťažkosť a prejavuje to, že sa teda to ospravedlňuje a následne, keď to urobí, auto vyjde na cestu, tak sa ešte raz pokloní tým autám, ktoré čakali, tým chodcom, ktorí počkali, kým to auto prešlo. Toto som tam videl bežne. Mhm. Bežne. To nebolo náhodný jav, že niekde sa to stalo náhodne. To sa tam deje, to je proste súčasť ich kultúry. Prejaviť vďačnosť, že ja som ťa obmedzil alebo obťažoval alebo nejakým spôsobom vstúpil do tvojho života a ti ďakujem, že si to strpel, že som mohol a že smiem. A teda v tej chvíli ten človek samotný, ktorý to rád robí, on sa cíti nesmierne potrebný a užitočný. Teda Mhm. je naplnený zmyslom tej práce. Mhm. Tam nezažívame to, čo u nás, možno na Slovensku ešte viac ako u vás v Čechách, že ľudia v službách veľmi majú pocit, že robia podradnú prácu. A na kvalite tých služieb potom to aj cítiť. Mhm. Toto som tam nikde nevidel. Nikde som nevidel, že by niekto sám seba podceňoval, že robí niečo, čo ho není hodné. Mhm. On by to ani nerobil, keby to bolo tak. Možno v tomto je ten rozdiel, na ktorý sa pýtaš. Že my sme schopní robiť aj niečo, čo vieme, že nie je ani dôstojné, ani správne, ani nás to nenaplňuje, ani nie sme šťastní, len tým krmíme svoj strach z nedostatku, lebo nevidíme iné možnosti a veríme, že keď to nebudeme robiť aj s odporom, tak už nebude žiadna práca a zahynieme hladom, smedom na samotu. A tak ľudia zostávajú v práci, ktorá ich neteší, nebaví. Mhm. Ale je pravdou, a to vidím, že ak má toto vnútorné nastavenie človek, tak následne, aj keď zmení prácu, tak to nastavenie sa nezmení. Mhm. A nemusí zmeniť prácu, a ak zmení to nastavenie, tak zmení sa úplne všetko. Mhm. To je krásné, jak to popisuješ. Já jsem tohle vnímala hodně na tom Bali, kde oni, ti lidé byli nesmírně vděční za to, že vůbec mají práci a vždycky ji dělali, neviděla jsem zase tolik lidí, ale dělali ji laskavě. A jakoby opravdu na tom, jakoby to bylo to nejdůležitější v tu chvíli, když jsem třeba viděla manžele, kteří byli uklidit vlastně ten pokoj můj nebo ten domeček, jak oni byli vděční a až se mi jakoby v podstatě klaněli i mě, což bylo zvláštní pro mě pocit, protože běžně se to neděje. Až chvílema mně to přišlo takové jako příliš. Na druhou stranu jsem měla takový přirozený tendenci jim to vrátit. Jo, Tak? taky se vlastně poklonit a tím mě k tomu napadlo tím, že my bydlíme v Roubence, kde máme nízké dveře, tak my vlastně se skláníme. Já mám tady pracovnu v ložnici a tady máme nejnižší dveře. A jsme docela vysocí všichni. Já, partner i děti. Takže pokaždé se musíme sklonit a zpočátku mi to vadilo. Párkrát jsme se praštili do hlavy, kdy jsme nebyli fakt bdělí a v přítomnosti. Tady nemůžeš být mimo, protože hned dostaneš. Ale uvědomila jsem si, jak vlastně to s tou pokorou a s tou vděčností je pro mě propojeno a jak ti naši předci, byť byli menší, tak pro ně bylo přirozené se vlastně sklánět i do těch dveří. A já myslím, že nějaká pokora, že to v tom prostě je. Ve mně to vzbuzuje prostě tyto věci, jako by se něco vrací z nějaké minulosti a je mi to vlastně příjemné. To znamená, že z toho na obtíž, a vám to jako nevadí, jak se ptali občas lidi, se mi to přetavilo tady do tohoto. Áno, že nakoniec som vďačný za to, že tu mám ten pripomienkovač, ten budíček, že Jo, halo, jo, skloň jo. hlavu, lebo vždy budeš súčasťou niečoho, čo ťa presahuje. Ano. A keď si človek myslí, že už nad neho nie je, tak to je jeho koniec. To je Mhm. jeho skaza. A Mhm. keď verí, že je viac ako celo, ktorého je súčasťou. Mhm. To je túžba diabla. Hej? V Mhm. náboženstve to nás takto učili, že diabol chce byť viac ako Boh. Žiarli. Mhm. Áno? Takže malá časť celku túži byť väčšia ako ten celok, ktorého je súčasťou. Mhm. To nikdy nemôže nastať. Mhm. Môže byť len si uvedomiť, že je zároveň súčasťou, ale nikdy nie je viac. Mhm. A to nám pomáha práve to skloniť hlavu a uvedomiť si, že sme tou malou časťou toho celku. A toto v tom Mhm. Japonsku tam bolo veľmi silne cítiť. Že to Mhm. my je viac ako to ja. Ale Mhm. to ja neznamená, že nie je dôležité. Mhm. Veľa malých ja tvorí to my. Mhm. A čím viac je tých šťastných ja, tým je prosperujúcejšia krajina.
to je zase ten Bután. Že tam proste záleží na každom jednom človeku. Sprievodca, ktorý nás prevádzal, v Butáne musíš mať sprievodcu, nemôžeš chodiť sám po krajine, ale nie preto, lebo ťa potrebujú strážiť, ale preto, lebo tam neexistujú 2 metre rovnej cesty. To sú proste Mhm. zákruta, úzke cesty. Tá infraštruktúra je veľmi skromná. Nie je to kráľovsky bohaté kráľovstvo, ktoré mrhá prostriedkami, nevedia čo s peniazmi, typ Dubaj alebo niečo podobné. A naozaj aj vstupenka do krajiny je pomerne vysoká, je to pomerne aj pre nás drahá krajina, lebo Mhm. cez to limitujú množstvo turistov. Na Mhm. rozdiel od Bali, ktoré si pustilo do krajiny nesmierne veľa turistov a poškodzuje ich to. Mhm. Na Bali za 5 rokov pred covidom niektorí ľudia rozprávkovo zbohatli a oni nikdy neboli naučení pracovať s takým bohatstvom. Balíčan ide si kúpiť auto, lebo vie, že na to má a potrebuje ho. A až v obchode zistí, že on nemá na jedno auto, že ho má na tri. Tak si Mhm. kúpi tri. Áno. Mhm. Alebo nemajú to v kultúre. Nikdy neboli tak bohatí. Nevedia, ako s tým narábať. Nevedia, že to je cyklia, že môže prísť. A potom prišiel COVID a zrazu turisti zmizli a zrazu boli krachy. A Mhm. nevedeli, ako udržať ten majetok. A prichádzali oni. Takže toto Bután má aj tú múdrosť. Oni púšťajú do krajiny len toľko ľudí, koľko tá krajina uniesie. Mhm. Tam máš toho sprievodcu a ten sprievodca každý jeden deň, keď prišiel k nám, úplne prvé sa ma pýtal, alebo každého z nás, si šťastný? Jo. A čo môžem urobiť preto, aby si bol? Predovšetkým dbali na to, aby sme boli v bezpečí. Lebo ak si bezpečný, si uvoľnený, keď si uvoľnený, si šťastný. Ale to bolo tá prvá vec, čo ho zaujímalo. Či sa cítiš dobre, či si šťastný, ako sa Mhm. cítiš. A robil všetko preto, aby si šťastný bol. Aby tú spomienku, emóciu, ktorou si budeš pripomínať ich krajinu, aby to bol ten pocit vnútorného šťastia. Že si tam stretol s ľuďmi, ktorí sú krásni, ktorí sú milujúci, ktorí sú priateľskí, ktorí sú blížni a že tam môže zažiť blízkosť a to je tá najvyššia devíza, čo si odtiaľ môžeš odniesť. Mhm. Lebo to všade hľadáme. Dneska osamelosť je najťažšia diagnóza v západnej civilizácii. Žijeme veľmi blízko seba, v mestách už väčšinovo, ale máme k sebe nesmierne ďaleko. A to je, na depresiu už sú lieky, ale na stratu blízkosti alebo teda na osamelosť, na to liek nie je. Na to musí nájsť liek každý sám sebe. A že se někdy vlastně ta osamělost děje i mezi lidmi. Že vůbec na to nemá vliv počet těch lidí. Nie. My vlastně mluvíme tady o těch hodnotách a o tom, co tedy vlastně způsobuje u nás ten chaos v těch hodnotách v současnosti a vlastně jak na to, nebo čím to prosvětlit. Co tě napadá k tomuhle? Nož, to, čo už som naznačil, že žijeme ten externý život, že Mhm. máme vieru v to, že ten vonkajší život je ten dôležitý a že to je to, čomu treba venovať veškerú pozornosť a energiu, niekým sa stať, niečo mať, Mhm. niečo dosiahnuť, na nejaký vrchol hory sa vyšplhať, aby som bol videný tam, lebo ja som ten, čo prerástol tých, ktorí tam boli v tej mase základní. Mhm. Ale bez tých ľudí, ktorí mi pomáhali a držia mi tam tie rebrík a ja vleziem hore, by som tu tam hore nebol. Tak to aj uvedomiť si, že vďaka čomu som teda, ak som už hore. Udržať si tú zdravé seba vedomie seba samého, keď sme na špici, je to najťažšie. Najviac osamelých je tých, ktorí sú na špičke pyramídy. To sú najviac trpiaci, lebo majú strach, že ich niekto vymení, vystrieda. A potom veríme v to, že to dočasné si môžeme uchovať na veky. Chceme tu pomníky, chceme tu na cintorínoch, nikdy na teba nezabudneme. To je to najdôležitejšie, aby som nebol zabudnutý. Čo ma Mhm. tu bude pripomínať? Už prijatie tej nevyhnutnosti smrti, že odídem z toho dočasného sveta, eh, je desivé, ale aspoň sa tu snažíme nechať nejakú hlbokú rihu, ktorú som vyhorel ako hráč, aby bola proste, ale aj tú najväčšiu rihu raz zasype vietor pieskom. A to je tá márnosť nad márnosť, vanitas vanitatum latinsky. Že Mhm. venujeme pozornosť nesmierne veľa svojej energie niečomu, čo je dočasné a čo je na chvíľu. Mhm. A konci, keď kvitnú sakúry, boli sme tam práve v tom období, japonské čerešne,
tak oni majú špeciálny sviatok, piknik, keď rádiové a televízne stanice hlásia, kde práve tie sakúry kvitnú, lebo oni kvitnú postupne, a kam teda Mhm. treba ísť na piknik. Ja hovorím, kedy majú Slováci alebo Česi piknik. V sobotu, keď je voľno. Kedy majú Íri, keď svieti slnko. To je málo kedy. Takže môže byť aj útorok do opoludnia, keď svieti slnko, Íri sú v parkoch. A kedy majú piknik Japonci? Keď Mhm. kvitnú sakúry. A prečo? Aby zažili ten neopakovateľný Mhm. okamih, že teraz kvitnú, teraz sú krásne. Ešte včera neboli, zajtra už nebudú. Oni veľmi rýchlo Mhm. príde ten lupienkový dážď a padnú. Ale zažiť to a zažiť to s príjemnou atmosférou. Takže donesú si koberec, deku, donesú si nejaké poživatiny, jedlo na piknik, sadnú si pod ten kvet a tešia sa jeden z druhého a zároveň upierajú pohľad do tej krásy a snažia sa ju navnímať, že teraz zachytávam ten prítomný okamžik, deje sa to teraz a zajtra už to nebude. Mhm. Ja som to zažil, je to vo mne a zajtra za tým nebudem plakať. Nebudem Mhm. smútiť, že to odišlo, že už to nie je. Ja viem, Mhm. že o rok budú kvitnúť zas. A možno dá Boh tu o rok ešte budem a znovu to zažijem. Ale ak nie, už som to zažil. A to je tá stará vedská múdrosť, mantra vieru. A tá začína takto. A sa to má sadgamaya. Prosím, veď ma od neskutočného k skutočnému. A čo je neskutočné? Neskutočné je to, čo sa neustále mení, nezostáva rovnaké. Je to neustálá vibrácia, frekvencia energie, ktorá sa premieňa, mení, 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 mení. A čo je skutočné? To, čo sa nemení. Teda ten vnútorný pozorovateľ, ktorý si to celé tú zmenu a ten nekonečný dej premeny uvedomuje. Tie vlny, ktoré máš na obrázku, tá vlna, ktorú máš v názve svojho podcastu, proste je to len súčasť oceánu. Oceán zostáva oceánom, ale vlna je na chvíľku. Zaznie Mhm. a je šťastný, prešťastný ten, kto vyraní jednu slzu nad, nad vlnou, ktorú práve uzrel, ktorú možno Mhm. on jediný si všimol, že bola niekedy Mhm. a už zanikla znovu v oceáne. A keď si ju niekto zachytil, aspoň jedna bytosť, tak jej existencia mala zmysel. A kto je tá bytosť, ktorá má zachytiť ten moment, že teraz toto som si všimol, vidím to, bolo to, a už to nie je, ale zostalo to vo mne. Mňa to zmenilo. Mňa to kultivuje. Ja som ten, kto sa premenil, kto toto si dokázal uvedomiť v sebe. Toto je niečo tak silné, niečo tak mimoriadne cenné, keď toto človek dokáže, že ho to pozdvihuje na nebeskú úroveň. Mhm. Áno? A pritom stále nohami na zemi, čo je veľmi, veľmi dôležité. Mhm. Môžeme ľahko uletieť a Mhm. stratiť kontakt so zemou. Ale našou úlohou je prepojiť nebo a zem. My sme tie Mhm. bytosti, toto veľmi zdôrazňovali nám, ja, keď sme chodili po chrámoch v Butáne, že úlohou človeka nie je do nekonečna cirkulovať medzi nebesiami a pekelnými svetmi. A padlí anieli, ktorí síce vyletia hore, ale potom padajú. Ale našim cieľom je ukotviť to zemské a to nebeské v nás. A stred medzi tromi čakrami pod srdcom a tromi čakrami nad srdcom je práve v srdci. Takže kto sa ukotví vo svojom srdci a vníma, ako je to v tej modlitbe našich otcov, ako v nebi, tak i na zemi, Mhm. a prepojiť prvú čakru so siedmou a ukotviť sa vo svojom strede, tak ten môže povedať, že žil zmysluplný alebo žije zmysluplný život. A taký človek sa nebude pozerať už dozadu, keď bude odchádzať z tohto sveta, ale s nádejou urobí ten krok do neznáma. A Mhm. vydýchne s vďačnosťou naposledy. A vydýchnuť, pri každom výdychu si prajem, aby môj výdych bol ďakujem a nádej a dôvera, nádych. Mhm. Tak ak to takto cvičím už roky, tak mám nádej, že keď vydýchnem naposledy, tak tam bude to intenzívne. Ďakujem, že som mohol. Bolo mi cťou. A tam nie je žiadna nostalgia, smútok, ani pocit, že Mhm. som niečo zlyhal, alebo mal urobiť a neurobil. Nie je tam preto žiadny priestor. Potom Mhm. taký život má zmysel a potom nech robím čokoľvek, je to zmysluplné. Mhm. Nemusím ten zmysel hľadať vonku, mimo seba.
Tam ho nenachádzame. Preto sú tam tie sťažnosti, nespokojnosť, pocit prázdnoty, osamelosti. To sú dôsledky. Tak to nejak to vnímam. Jakoby ten smysl života byl vlastně blíž. Mi někdy přijde, že my hledáme, kdo jsem, proč jsem tady, odkud jsem, proč jsem přišel. Že vlastně děláme jenom nějakou, nevím, pátrací činnost pro tu činnost samotnou, ale že ty odpovědi jsou tak blízko, že když fakt si člověk, je mu dopřáno, aby si toho všiml opakovaně a začal to žít, což troufám si tvrdit, se mi děje taky, tak je to krásné. A jak jsem mluvil o těch vlastně malých přítomných okamžicích, jak ta chvilku kvete ta sakura, není, chvilku vidím tu vlnu, pak je jiná, tak mi tam přijde, jako bychom sbírali takové perličky zkušeností a těch přítomných okamžiků a tu šňůrku měli prostě někde na sobě nebo v sobě a vlastně každé to setkání s tím, s tou krásou nebo s tím teď, jak jsi řekl, vlastně, jak jsi hezky říkal, v nás zůstává a někam dál nás vlastně vede a pozdvihuje. Mhm. A to niekam, kam nás to vedé, je k sebe samým. Mhm. Prišli sme, boli sme stvorení, aby sme rozpoznali, kto sme. Aby sme Mhm. rozpoznali, že sme viac ako len časť. Že sme aj ten celok súčasne. A že v tom nie je rozdiel. A že ten nekonečný proces objavovania toho, kto som, je neustále trvajúci proces. Počul som taký pekný prímer k tomu, že opúšťam jeden breh, ten svet ilúzií, a chcem ísť na druhý breh. Prekročiť ten oceán nevedomosti. A že v momente, keď urobím ten krok s odvahou a vykročím do toho neznáma, a nie je tam žiaden strach, je tam dôvera, tak si uvedomím, že ten breh, z ktorého odchádzam, nikdy nebol. Že on nebol skutočný. Mhm. A ak nie je skutočný jeden breh, tak nie je skutočný ani druhý breh. Takže tam je ten prítomný okamžik neustáleho prechádzania z jedného brehu na druhý. Mhm. A to je to večné teraz. V Butáne to je Padmasambhava, to je majster, ktorý priniesol buddhizmus v 8. storočí do Butánu a potom neskôr do Tibetu. A v Kambodži to je súčasť toho teravádového buddhizmu. A v hinduizme je to Višnu, to je ten udržiavateľ. Brahma stvoriteľ, Višnu udržiavateľ, Šiva ukončovateľ, ale ten Višnu je vlastne to je ten stred toho medzi začiatkom a koncom. A to je ten, čo udržiava to vedomie. A vlastne myslím si, že Mhm. to je to najdôležitejšie, čo človek hľadá, a to je, ako si udržať vedomie. Mhm. Stratiť vedomie. Najviac sa bolia ľudia na starobu Alzheimerov. Je to najmilosrdnejšia smrť alebo choroba, lebo ten samotný človek ho nevie, ale Mhm. všetci okolo neho to vedia, Mhm. ktorí Mhm. nie sú rozpoznávaní. Ale toho sa veľmi bojíme. Byť zabudnutý a zabudnúť. Túžime sa prebudiť, túžime byť prebudení, to je Buddha, prebudený v preklade, a spíme. A prebudiť sa z Mhm. toho spánku, lebo v tom spánku sme uverili na bolesť a utrpenie, na jeho nevyhnutnosť. Mhm. Áno, prebudením sa z toho, že ja tvorím svoju realitu a nikto iný, Mhm. a prečo by som ju robil proti sebe a prečo by som si ju robil bolestivou, že? Tak tam sa vystupuje z toho kruhu. V Butáne učia svojich už malé deti a celý život sa vzdelávajú v tých náukách a učia ich jednu dôležitú vec, že len ako ľudská bytosť môžeme z toho nekonečného kruhu blúdenia, keď sme v pekle, chceme do neba, keď sme v nebe, tak sme zvedaví, čo tam robia v tom pekle a čo trpia, a chceme ich zachraňovať, a tak prichádzame ako anjeli zachraňovať tých, čo trpia v tom pekle, a takto cirkulujeme do nekonečna. Takže Mhm. zmyslom nie je tento nekonečná cirkulácia, ale zmyslom je objaviť v sebe, že ja môžem z toho nekonečného tej cirkulácie vystúpiť a byť mimo dosahu bolesti a toho dočasného šťastia a Mhm. dočasnej radosti. A zažiť vnútornú tichú radosť, to nie je extatická radosť, ale je to blaženosť, stav blaženosti, a to je vyššie šťastie. Šťastie, ktoré nemá vonkajšiu príčinu.
Ak človek Mhm. hľadá len vonkajšie šťastie, alebo šťastie, ktoré je zvonka, tak je vždy dočasné a to skončí a príde smútok, dezilúzia. Opäť to nemám, stratil som to. A takto to je aj s našim vedomím. Keď stratíme vedomie, tak sa potom budíme znovu a rozpamätávame znovu v tom novom tele, kto to vlastne ja Mhm. som, na čo sú mi, toto sú čo, to sú ruky a na čo by som to tak mohol použiť. To už vidíš malé detičky, ako s úžasom sledujú svoje pršteky a sú fascinované s tým, ako sa im hýbu pred rukami. A tak si myslím vždy, že no premýšľam, že na čo toto asi tak mi je. A učia sa s tým hýbať. Malé dieťa ešte, keď mu aj podáš ruku, že poď hop, tak ono nevie, ono má také nekoordinované, to Mhm. celé je také ako huspeninka, neviem, ako sa to povie česky, to je, Může být huspeninka. Huspeninka, vieme, čo to je. A on celé to teličko sa tak trasie a veľmi by chcelo zvihnúť ruky, ale ešte nevie, nemá vytvorené v mozgu koordinované tie prepojenia, ktoré by mu dali signál a zvihlo tú ruku. To až trvá Mhm. pár týždňov, mesiacov, kým sa naučí natiahnuť ruky a ako sa to ovláda vlastne. To ako keď malého chlapca posadíš do žeriava a tam bolo kedysi tie páky, už dneska majú joystick, ale kedysi to boli páky a on nevedel, že ktorá páka, potiahol jednu a ten sa otočil, boli aj také komédie rôzne, keď ako rôzne smiešné pohyby s magrom niekto robil. A to je presne takto aj s tým človekom, keď sa učí koordinovať svoje telo, svoje pohyby. A to isté sa učíme potom. Reč, ako hovoriť, ako koordinovať a riadiť svoju reč tak, aby bola prívetivá, láskavá. To všetko podporuje kultúra. Ak to máme súčasťou kultúry, tak nás kultúra zušľachťuje, cizeluje, brúsi ten diamant. Ak toto v kultúre nemáme, tak zostávame hrubí. Mhm. Neopracovaný diamant, to je briliant, je opracovaný a ten zostane diamantom, ale nemá tu tie krásne plochy, ktoré odrážajú to svetlo. Mhm. Má tie preto ceny, lebo tisíckrát odráža svetlo rôznymi smermi. Nádherne inšpiruješ svojimi Mhm. otázkami. Děkuji. Nádherne. Akú plejadu emócií a pocitov som zažil za tento rozhovor. To je úžasné. Huspeninka, takový sulcík. A víš, co mi tam jde? Že je vlastně, teď mi tam přišlo, že je dobré jakoby v tom někde zůstat, v takové té měkkosti. Protože já si myslím, že jak vlastně ten diamant zářivý, když tady přijdem jsme, a pak na chvilku začnou ty plošky jako matnět a pohasínat pod vlivem toho naučení a toho, co přijmeme za své a zapomeneme na sebe. A pak zase většina z nás nebo někteří z nás si to znovu začínáme uvědomovat, leštit ty plošky. A je to vlastně to dnešní téma z toho chaosu, těch hodnot a toho oddělení do té jasnosti. A pořád se mi tam jako vrací i asi tím taky, jak mluvíš a jak vnímám z tebe ten klid, jako zůstat v té měkkosti, protože jak jsi vlastně teď řekl, jak ta kultura nás zjemňuje třeba, i to krásno, které vnímáme, ať už to je sakura, jabloň, nebo nevím, nějaký film, nebo domácí zvíře, nebo prostě cokoliv, nebo pohled na moře, na slunce. Něco, jako, že mi to poslední dobou fakt přijde hodně důležité. Já jsem vždycky, mě bavilo to téma ty krásy, mám to ráda i jako váha, ale že vlastně jako, že nás to fakt vede k sobě do té, pořád mi tam je taková organičnost, měkkost, že tam nejsme opravdu potom takoví ti tvrdí, agresivní, hrubí, eh, až krutí jako lidé. Mm. Napadá ti něco k tomu? Jeho svetovosť Dalaj Lama hovorí, mojim náboženstvom je láskavosť. Mhm. A hovorí aj o tom, že láskavosť je ešte nad princípom. Že Mhm. princípy sú veľmi dôležité v nebezpečnom svete, kde si môžeme byť vzájomne nebezpečné. Tam zákony, zákonitosti, princípy, pravidlá vytvárajú bezpečný priestor. Čím viac rešpektujeme pravidlá, napríklad zákony, čím viac sú tie zákony morálne a Mhm. spravodlivé, tým ľahšie ich dodržiavame, tým viac bezpečne sa cítime. Porušovanie zákonov, zákonitosti vedie k chaosu. A to je utrpenie a bolesť vždy. Mhm. A on hovorí, že princípy sú nesmierne dôležité. To sú tie dodržiavanie pravidiel. To je úloha nás mužov. Lebo Mhm. úloha nás mužov je vytvárať bezpečie. Pre koho? Pre svoje rodiny, pre svoje partnerky a deti. Lebo úlohou ženy je uvoľniť sa a svietiť.
Áno, lebo je tak stvorená, tak je dimenzovaná žena. Ale ak muž si uchováva len tú mäkkosť, tak Mhm. môže spôsobiť a pôsobiť ako slabý. Takže muž musí byť zároveň aj tvrdý, smerom Mhm. do pevný, svojimi črtami, postojmi, názormi, tým, ako vytvára bezpečie. Ale ak zostane vnútri tam jemný nad tými princípmi, bude ešte Mhm. to uvedomenie si, že je aj žena. Predstav si, že ľudský plod, keď sa vyvíja, neviem, či to je všeobecne známa informácia, tak sa ospravedlňujem, ak to niekto vie, ale prvé týždne sa vyvíja ako ženský. Mhm. V istej etape začne fungovať Y-chromozóm, ktorý vlastne zmení hormonálne to prostredie toho dieťaťa a začnú sa vyvíjať mužské reprodukčné orgány a celý ten systém. Čiže vo svojom pôvodnom, najhlbšom, embryonálnom sme všetci ženy. Mhm. Takže aj muži máme v sebe kde si tú jemnosť a schopnosť žensky naciťovať. Mhm. Ale veľmi často je prekrytá strachom zo zlyhania a Mhm. to mačovstvom a hraním sa na silných mužov, aby sme pôsobili, a tým odstrašujeme svojich potenciálnych sokov a nepriateľov, aby sme pôsobili silní. To ako keď ješ lesom a stretneš medveďa, tak odporúča sa zdvihnúť ruky, lebo jemu sa javíš vtedy ako väčší ako ona, stiahne sa. A túto stratégiu my používame pudovo. Takže ja sa veľmi stotožňujem s tým, čo Josef Dalai Lama učí. A to znamená, že nad tými princípmi sú nesmierne dôležité pre mňa. Dodržiavanie pravidiel. Dokážem ísť veľmi, veľmi aj znervóznieť, keď niekto nerešpektuje dodržiavanie pravidiel. A sám ich niekedy nedodržiavame, preto ma to znervózňuje. Ale viem, že nad tým je potrebná láskavosť. A to znamená aj k sebe láskavo porozumieť, prečo som, aký strach tam bol, napríklad Mhm. strach z nedostatku, alebo aby som niečo nezmeškal, aby mi niečo neušlo, tak som pritlačil na seba, alebo zrýchly krok. A potom som si nevšimol kameň a podvrtla sa mi noha a tak ďalej. Ale už sa nepotrebujem za to trestať. Ja si len uvedomím, aha, stratil som tú láskavosť. A teraz ju nachádzam a som k sebe láskavý, odpúšťam si to. Som človek, robím chyby. To je v poriadku. Odmením sa tým, že som vďačný za to, že vidím tú príčinu. A odmena, to je výchova cez odmenu, je veľký rozdiel, ako keď sa vychovávam sám seba, kultivujem cez tresty. To sú dva rozličné spôsoby. Mhm. Kto má psíka a učil psíka nejakému systému, a bol na cvičáku s ním, tak vie, že sú dva spôsoby, ako sa Mhm. vychovávať. Buď ho budem trestať za to, čo nechcem, aby robil, alebo ho budem odmeňovať za to, čo chcem, aby robil. Môžeme to aplikovať aj na seba. Ale môžeme sa odmeňovať, ale nemusí to byť pomlska, nemusí to byť káva, nemusí to byť zákusok, nemusí to byť niečo, čo idem na dovolenku, alebo dovolím si urobiť niečo, čo som si rok nedovolil, idem do kina, do divadla. To môže byť aj tak, ale môže to byť aj v tom, že sám sebe poďakujem. Ďakujem, že sa učím, aj cez chyby. Ďakujem, že som teraz uzrel, čo viedlo k čomu, že som pochopil kauzalitu, reťazec príčin a následkov a že som sa to mohol vďaka tej chybe naučiť. A som za ňu vďačný. A tak si udržím to ďakujem pri výdychu. Mhm. A nepotrebujem ho naradiť, to sa nemalo stáť a toto si zle urobil, alebo nebodaj si ešte grobiansky nadávať. To už ako nie je dôstojné človeka. Takže možno by som sa tu dotkol aj toho, že tá láskavosť k sebe samému je nesmierne dôležitá. Seba kultivujúca zložka. Seba kultivovať sám seba znamená postupovať v tom kultúrnom rebríčku. Ja som pôvodným povolaním vyštudoval kulturológiu, takže toto je Mhm. mne veľmi, veľmi blízke vlastne seba kultivácia ako súčasť toho, aká kultúra vlastne potom sa presadzuje v spoločnosti a v komunite. Mhm. Tá kultúra boja alebo súťaže je nedôstojná človeka, alebo vedie síce k získavaniu energie a kultúra imperiálna, že dosahujem bohatstvo cez to, že beriem ho niekomu inému a obsadzujem jeho domy, jeho krajinu. To je niečo už, čo dávno sme ako ľudstvo prekonali v kritickom množstve, ale ešte pozostatky toho tu stále máme. Že stále niekto verí, že je legitimné získať niečo na úkor niekoho iného. Mhm. Nie tým, že som užitočný a kultivujem svoje prostredie a robím ho životaschopnejším, ale tým, že jednoducho prídem niekomu, zničím ho a zoberiem si to, čo sa mi páči. Mhm. Áno. To je nedôstojné ľudské bytosti, lebo my sme schopní získavať energiu tým, že sa vzájomne podporujeme. Nie len tým, že spolu bojujeme alebo súťažíme. Mhm. A keď sa podporujeme, všetci získavajú energiu, nikto nestratí.
Najvyšším zmyslom existencie je stať sa bytosťou, ktorá je energiou v sebe samej. Buddha, keď odchádzal, hovoril Atma Dípa Bhava. To bola jeho posledná veta. Buď svetlom sebe samému. Buď zdrojom sebe samému. Stane sa slobodným na tom, či niekomu môžeš práve pomôcť, alebo nemôžeš. Mhm. Aj závislosť na pomáhaní je závislosť. Mhm. Vzorec záchranára máme tiež mnohí, najmä v pomáhajúcich profesiách. No a tu sa dostávam k tej možno mojej najcitlivejšej téme, čo sa týka hodnôt. A to je, že 4 hodnoty sú pre mňa posvetné a aj poradie, v akom ich mám uložené, sú nesmierne dôležité. To je pravda, úcta, cudzým slovom rešpekt, láska a sloboda. A prečo v tomto poradí? Lebo bez tej prvej, bez pravdy, nie je úcty. Bez úcty nie je lásky. A bez Mhm. lásky nie je slobody. A preto, kto chce slobodu, tak musí smerovať k láske. Kto chce lásku, musí porozumieť, čo je to úcta a rešpekt a žiť Mhm. ju a preukázať. A kto chce úctu, musí objaviť hodnotu pravdy. Nemôžem povedať, že mám v úcte niekoho, komu klamem, alebo nehovorím vedome pravdu, alebo aj nevedome. A to isté k sebe. Nemôžem mať seba úctu, ak si klamem, a aj nevedome, ak žijem v ilúziách, v bludoch. Preto etikoterapia je rozpoznávanie pravdy o sebe samom. Mhm. A to je tá prvá hodnota, ktorú ak mám na prvom mieste na štartovacej čiare, na ceste za tou slobodou, tak je to dobrý smer. Mhm. Je to ten správny smer, ktorý prinesie výsledok, ktorý si prajem. Krásně to říkáš. Já jsem si vzpomněla, že to naše první vysílání se jmenovalo Pravda o sobě, ano. A když jsem se teď nedávno dívala na svoje hodnoty i v kombinaci, v vlastně souvislostech mojí práce a nějaké, řekněme, nějakého přerodu dalšího, tak jsem si uvědomila, že mi tam hned přišla slova jako přímost, otevřenost. A vlastně teď jak říkáš, jak mluvíš, tak jsem si všimla, že ta přímost je vlastně ta pravda. Vlastně vyjadřovat sebe sama. Někdo řekne, každý máme svoji pravdu, ale ta pravda ve smyslu mm, nebát se pojmenovat vlastně, co cítím a dávat ven i to, co třeba není jako a priori úplně hezké. Jakoby, jak jsme se bavili o těch stínech, že vlastně si můžu dovolit, že jo, mít světlo i stín, když nevlastním stín, nemám světlo a naopak. Takže ta přímost mně přijde zajímavá v tom, co říkáš. Priamosť, úprimnosť. Ano, Prímosť, úprimnosť. tak je Áno. to podobné. To, keď som úprimný, tak som pravdivý. Ano. Lebo nezakrývam, nemám strach zakryť svoje tienisté stránky, Mhm. svoje zlyhania, Mhm. svoje chyby. Hovorím o nich rovnakou silou, intenzitou ako o svojich úspechoch. Mhm. Alebo nie som ani závislý ani na ocenení, ale ani na potrestaní. Mhm. Mhm. Môj zdroj je vo mne, nie mimo mňa. Mhm. Takže môžem byť slobodný v tom Mhm. hovoriť aj o svojich tienistých stránkach, aj o svojich zlyhaniach, aj o tom, ako som sa cez ne poučil a získal ten obrovský dar, ktorý je múdrosť života, múdrosť poznania. Pochopiť tú najnáročnejšiu vedu, a to je ortobióza, veda o živote. Mhm. Tam to Mhm. je. Keď niekto povie, že každý má svoju pravdu, tak hovorí o uhle pohľadu, Mhm. akým sa pozerá na veci. Každý má svoj uhol pohľadu, Ano. stotožňujem sa, každý má svoju pravdu. Ale je to uhol pohľadu. Ale pravdivosť je integrita. Mhm. Myšlienky, slova a činy vzájomne v jednote, v celistvosti, v Mhm. božskom, prepojené. A pravda je neprítomnosť strachu. Ak nemám strach hovoriť aj o svojich slabostiach, svojich zlyhaniach, lebo som sa cez ne naučil, tak to je pravda. Mhm. Lebo je tam dôvera. A tá je krásna. A keď ťa uchvacuje krása, tak môžeš si byť istá, že tá krása vyjadruje to božské, tú božskú jednotu. Tú vzájomnú symbiózu, kde sa jedno prihovára toho druhému. Je tam harmónia a súlad. Vzájomne sa prihovárajú tie zložky. Nie je otočené chrbtom k sebe a trestajú sa nezáujmom. To je Mhm. celá tá božská Mhm. hra. Je to v podstate veľmi, veľmi jednoduché celé. To mi tam přišlo, ano, že je to vlastně jednoduché, krásné. Vláďo, já ti děkuji moc za dnešní rozhovor, za tvoje dnešní slova.
a přeju nám všem více těch nádechů s nadějí a důvěrou a výdechů s tím hlubokým děkuji. Děkuji moc za to. Děkuji za dnešní setkání s tebou. Skončím teda v štýle, ako sme začali. Arigato gozaimasu. S hlbokou úctou a láskou ďakujem. Hmm. Já taky. Moc jsem si užila dnešní rozhovor. Děkuji moc. Milí diváci, věřím, že vy také. Můžete napsat nějaké otázky, můžete napsat, jak to máte s hodnotami vy do komentářů. Najdete tam i veškeré odkazy. Můžete se sejít se mnou na transformativním sezení prvním za poloviční cenu pro vás. A naším dnešním hostem, krásným na vlně, byl Vladimír Červenák. Děkuji. Ďakujem ti, Helenka. Všetko dobré. Nech sme všetci šťastní. Děkuji a mějte se krásně. Ahoj. Dovidenia.